Takže môj odkaz je taký, že kto toto pozerá, tak každý z nás je rozdielný. Každý má nejaký svoj osud, ale jedna vec nás spája. Spája nás to, že každý jeden z nás sa narodil preto, aby sa mal lepšie. Preto, aby stúpal a preto, aby neklesal. Takže môj odkaz je taký, že makajte na sebe, skúste čo najskôr objaviť samých seba, buď nejaký talent alebo niečo, čo vás robí šťastným, a budovať to, pretože to je zmysel života. Zmysel života je vtedy, keď si sám sebou a keď si uvedomíš, že miluješ život práve preto, lebo robíš svoju prácu, ktorú miluješ. Toto je môj odkaz.